Ne, nie, nie, 65-ročný chlapík si berie 21-ročnú slečnu a teraz ako, všetci okolo hovoria, koľko sa taká kočka, šupa, nenormálne, nádherná, ty 65 rokov, povedz nám, kamoši, hovorí. Jak, čo je, akože, jak si ju toto, čím si ju, čo on hovorí, poviem pravdu, som jej zaklamal o svojom veku. Vážne, a čo si jej povedal? Že mám 87. Myslela, že už pôjde, vieš.